Zažili ste už situáciu, keď ste urobili niečo, čo bolo v rozpore s tým, čomu veríte? Predstavte si, že sa snažíte žiť zdravo, no jedného večera si objednáte pizzu o polnoci. Hneď potom si začnete hovoriť, že ste dnes vlastne nejedli veľa, alebo že život si treba užiť. Týmto spôsobom si ospravedlňujete správanie, ktoré nie je v súlade s vašim presvedčením. Presne toto je kognitívna dizonancia. Psychologický stav vnútorného napätia, keď naše správanie nezodpovedá našim hodnotám alebo názorom. Kognitívna dizonancia nastáva, keď človek zažíva konflikt medzi dvoma myšlienkami, postojmi alebo medzi tým, čo si myslí a ako koná. Tento nesúlad spôsobuje nepríjemný psychický diskomfort, ktorý sa snažíme rýchlo zmierniť. Často tým, že si situáciu začneme prekrúcať alebo racionalizovať. No need to worry about me. Tento fenomén môžeme pozorovať v mnohých oblastiach života. Napríklad fajčiar, ktorý vie, že fajčenie škodí zdraviu, si začne hovoriť, že pozná ľudí, čo fajčia celý život a sú zdraví. Alebo niekto, kto kúpi veľmi drahý telefón, ktorý si nemôže dovoliť, si povie, že to je investícia do produktivity. Hoci ho používa hlavne na sociálne siete. I don't follow rules. I follow dogs on social media. Jeden z najznámejších experimentov v psychológii, ktorý súvisí s kognitívnou dizonanciou, realizoval Leon Festinger. Skupine ľudí dali nudnú a monotónnu úlohu a potom ich požiadali, aby presvedčali ďalších, že úloha bola zábavná. Niektorým za to zaplatili $1, iným $20. A paradoxne tí, ktorí dostali len $1, neskôr tvrdili, že úloha bola v skutočnosti zaujímavá. Prečo? Aby si ospravedlnili vlastné klamstvo. Keďže odmena bola nízka, museli si upravovať realitu, aby znížili vnútorné napätie. Kognitívna dizonancia je bežný a prirodzený jav. Neznamená, že sme neúprimní, skôr to ukazuje, ako silno túžime po vnútornom súlade. Problém však nastáva vtedy, keď sa namiesto úprimného pohľadu na vlastné správanie začneme opakovane klamať. Najlepšou obranou proti tomuto fenoménu je uvedomenie. Ak si priznáme, že naše správanie nesedí s tým, čomu veríme, môžeme sa rozhodnúť buď zmeniť správanie, alebo úprimne prehodnotiť svoj postoj. Namiesto toho, aby sme klamali, môžeme z dizonancie urobiť priestor na rast. Oh no, not again. Kognitívna dizonancia nám ukazuje, že náš mozog je schopný veľkej flexibility, ale aj sebaklamu. Naučiť sa ju rozpoznať je prvý krok k tomu, aby sme boli v súlade sami so sebou.